Tak, vďaka Bohu za dnešný deň. Poďme sa ešte upriamiť na Ducha Svätého a upriamiť svoje myšlienky na Neho. Verím, že kresťanstvo a cirkev a spoločenstvo, keď sme spolu, by nemalo byť len nejaký ako program, niečo ťažké, ale malo by to byť niečo, kde Duch Svätý sa vylieva. A ja som dneska čítal jeden Žalm 87 a ten žalm, podstata toho žalmu je, že pohanské národy budú súčasťou Božej rodiny. A ten koniec sa ma dotkol a hovorí, že pre mňa všetko z teba pramení. Hej, tí ľudia, ktorých Boh priviedol do svojho kráľovstva, vyznávajú v oslave, že všetko, čo do ich života dobre prichádza, je z Božieho prameňa. A ja verím, že kresťanstvo by malo byť ľahké a my keď prežívame Božiu prítomnosť, keď vieme, akým spôsobom tú prítomnosť, ako v nej kráčať, ako kráčať v Božom živote, tak veci, o ktoré vlastne sa mnoho kresťanov snaží usilovať, prichádzajú úplne jednoduchým spôsobom. Pretože to je spojenie teba a jeho. Tak, ako keď sa dvaja zamilujú a spoja sa, tak mnoho z vecí, ktoré príde do ich života, nie sú robené ako keby na silu. Nemusíme sa o nich snažiť. Ale oni jednoducho sa vyvíjajú. Deti prídu nejakým spôsobom. Hej. Nikdy sa nepripravíš na deti vo svojom živote. To nejde. Žiaden kurz neexistuje, ktorý by ťa pripravil na to, čo ťa čaká. Ale jednoducho ani nikto ťa nemusí učiť to, ako deti prídu. Hej. A všetky tie veci Božieho kráľovstva sú nám prístupné, sú jednoduché a mojou túžbou je vidieť, ako v cirkvi ľudia veľmi ľahko dokážu kráčať v tej sile kráľovstva, v tej prítomnosti kráľovstva, ako ľahko žijú v tom kráľovstve. Pretože častokrát žijeme na úrovni tela. Mnohokrát si neuvedomujeme, že aj keď máme nejaké vyučovanie, stále ako keby ostávame v tele a neuvedomujeme si, že je tu iné kráľovstvo, ktoré je v duchu. Ktoré nejde vnímať telesne, ale musíš ho vnímať vnútorne, v duchu. A keď toto začneme žiť ako keby v duchu svetom, tak potom to kráľovstvo sa začne pre nás otvárať a stane sa viditeľné pre nás. Tak poďme na chvíľu ešte sa stíšiť. A ja by som chcel, aby si iba uctieval Svätého Ducha vo svojom srdci počas toho, ako sa budem modliť. A aby tam nebolo v tvojom srdci to, čo ty potrebuješ. Aby tam neboli teraz prosby, žiadosti, nič, ale aby si sa posadil a odpočinul si v Duchu Svetom. Drahý Duchu Svätý, my ťa uctievame, my ťa chválime. My ťa vyvyšujeme, Duchu Svätý. Ja ťa prosím, aby si ľudí dokázal teraz uvoľniť, aby si im otvoril ich duchovný zrak, duchovné oči, duchovný sluch, aby si otvoril duchovné zmysly, ktorými sú schopní vnímať tvojho Svätého Ducha a ktorými sú schopní vidieť do tvojho kráľovstva. A aby si odpočinuli, Pane, nielen v duchu, ale aj v duši, aj v tele. Tvoje slovo hovorí, Otče, tak ako je v nebi, tak nech je aj na zemi. Tak ja sa modlím, Duchu Svätý, aby teraz ľudia sa mohli posadiť nielen ako v tele, ale mohli si odpočinúť, zažiť, čo to je odpočívať v kráľovstve Božom. Aby si vedeli užívať tvoju prítomnosť, aby vedeli nasať aby prežili jednoducho tú realitu kráľovstva Božieho. Tak ťa uctievame, Duchu Svätý. Vyvyšujeme ťa na tomto mieste. Ja hovorím, že ty si kráľom v mene Ježiš na tomto mieste. Ustanovujeme tvoje kráľovstvo nielen nad týmto miestom, ale nad touto dedinou, alebo vesnicou, alebo mestom v mene Ježiš.
Ja prehlasujem, že žiadna nečistá myšlienka nemá moc ani na tomto mieste, ani ten, kto to bude poslúchať, nemá moc ho obťažovať počas tohto slova. Ja prehlasujem, že v mene Ježiš žiadna choroba nemá moc držať ľudí, keď budú poslúchať toto slovo v mene Ježiš. Žiadna nečistá sila, žiaden útlak nemá moc v mene Ježiš držať ľudí a ovplyvňovať ľudí v mene Ježiš, ktorí to budú poslúchať. Amen. Amen. Sú určité veci, ktoré ako keby prežívam v poslednej dobe a zaoberám sa hlboko podstatou kresťanstva. Čím ďalej pôjdeš s Bohom, keď už dosiahneš veci, ako mnoho ľudí hľadá zázraky, mnoho ľudí hľadá nejaké vyslobodenia, mnoho ľudí hľadá nejaké výsledky. A zrazu, keď to všetko dosiahneš v určitej chvíli života, tak ťa to prestane fascinovať. Takže si uvedomíš, že to nie je to, čo si hľadal v skutočnosti. Ale to, čo si v skutočnosti hľadal, je Kristus. A jedného dňa, keď som vlastne išiel na prvú kampaň veľkú v Pakistane, a zrazu som prišiel na to pódium, tak si hovorím, celý život som na to čakal a nič necítim teraz vo svojom vnútri. Absolútne som bol úplne ako emočne vypnutý. A Duch Svätý sa ma opýtal, čo bude teraz? Teraz už si to dosiahol, čo bude teraz? Čo je podstata tvojho života? Ja som si uvedomil, že toto není podstata môjho života. Že podstata môjho života je poznať tak hlboko Krista, aby nie som mohol uzdravovať chorých len, ale aby ja som mohol kráčať ako on na tejto zemi. Aby som zjavil jeho na tejto zemi. Mnoho ľudí premýšľa nad tým, keď hovoríme zjaviť synovstvo Božie, že to sú len tie zázraky, to je tá manifestácia Božej moci a to sú stále veci, ktoré sa dotýkajú tela. A budú chvíle v tvojom živote, keď prejdeš takou ťažkosťou, takou búrkou, že toto všetko nebude stačiť. Budeš potrebovať poznať Ježiša v duchu. O tom budem dneska hovoriť, že je dôležité poznať Ježiša nie podľa tela, ale podľa ducha. A keď som tam stál, ja som si uvedomil tú podstatu a zrazu som si uvedomil, ja potrebujem, aby jeho tlačok bol v mojom živote. Pretože som sa stretol s ľuďmi zrazu, ktorí mi hovorili, stretol som sa s človekom, ktorý bol z tradičného prostredia, hovorí, dvakrát mi dali bombu do môjho domu a on sa radoval. A hovorí, ale my ideme za Kristom, že my sa nevzdáme, my ideme za ním. Potom som prišiel do druhého domu, a kde mi pastor hovorí, v smiechu mi to hovoril, smial sa z toho aj s manželkou, že dvakrát mu vypalili dom a museli utekať na strechu, aby prežili. A on sa z toho smial. A keď si predstavím to naše západné kresťanstvo, tým, že som prešiel mnoho cirkví, na mnohých miestach som kázal a neustále, keď prídem na nejaké miesto proste, tak ja vnímam, že ľudia sú hladní po Bohu, že nemajú život. Prídem na nejaké miesto, dostal som sa dokonca ako keby, teraz to parafrazujem, že nie fyzické miesto, ale na miesto v živote, kde som mal okolo seba kresťanov, ktorí vedeli. Nový človek, mali všetky doktríny. A zrazu sa pozrieš na nich a oni majú iba to. Ako keby Ježiš nebol viac, jak týchto 600 strán z Biblii. Hej. Toto hovorí o Bohu. Ale toto není Boh. Hej. To slovo bolo napísané na základe niekoho, kto je slovo osoba. A zrazu som si uvedomil, že ja hľadám väčší život. Že jak je možné, že som vlastne stretol ľudí, alebo čítaš záznamy o mučeníkoch v cirkvi a čítaš, že nemali, keď čítaš tú jednoduchosť, čomu oni verili, mnohí mučeníci v Iráne, v Afganistane, alebo historickí mučeníci, tak ťa fascinuje jedna vec,
že dnešné kresťanstvo má vyučovanie na každú vetu v Biblii. Má knihy na každú kapitolu v Biblii. Je 100 000 kníh na to, čo to znamená a ako to žiť. A predsa sa Ježišov život neinfikoval do ľudí. A ja som sa pýtal, jak je to možné, keď máme doktríny, máme všetko. A pochopil som, že je to jednoduché, pretože ľudia nie sú ochotní nasledovať Ježišov príklad. Ľudia sú tak pohltení v Európe aj na západe svojim životom, že nemajú čas ani na to, aby nasledovali jeho príklad. Všetko sa točí okolo našich dovoleniek, všetko sa točí okolo detí, všetko sa točí okolo zabezpečenia našich potrieb. A Boh je našou nahrážkou, ako keby medailou, ktorú si zavesíme a ideme po týchto veciach iba v tie dni, keď máme cirkevné stretnutia. Iba v dni, keď si vyčlením o 8:00 mám čas s Bohom. Konec. Lenže problém je, že keď sa s niekým zoberieš, čo my sme sa zosobášili s Kristom, my sme sa spojili s ním, tak to není, že ja nechám svoju manželku doma a 2 týždne sa neukážem, alebo sa ukážem iba na 8:00. Ty si stále tam. A Boh chce, aby kresťania žili takým spôsobom a uvedomovali sa, že kráčajú s ním. A teraz vidíš tých mučeníkov, hej. Jednu ženu, neviem, v ktorej moslimskej krajine to teraz bolo, ale ja mám takú knihu o mučeníkoch, volá sa Moje N, a to je taký znak, ktorý dávajú kresťanom na domy, aby ich vedeli označiť kvôli prenasledovaniu. A tú ženu zobrali. Tá žena nemala ako žiadnu špeciálnu doktrínu, keď čítate jej život. To bolo iba Ježišova láska. Zobrali ju, zavesili ju, vyzliekli ju, zavesili ju o strom, visela za ruky na strome, na ňu pálilo slnko, pretože tá azijská krajina je proste mnohokrát púšť, suchota, alebo step nejaká. A zo spodu islamisti jej dali obrovskú kostku ľadu, čiže palilo ju slnko z vrchu a zo spodu ju pálil ľad. A ona už omdlievala v tej chvíli a zrazu sa zjavil Boží anjel a začali ju posilňovať. A ona zrazu zo seba vyriekla, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Môžeš počuť 1 000 000 vyučovaní, 10 bodov, jak odpustiť. Keď toto počuješ, máš celé vyučovanie. A mňa tieto veci začali fascinovať, lebo ty nechceš mať len niečo, čo je pravda. Ty sa chceš stať pravdou. A to je rozdiel. A ja som sa modlil, ja som nevedel, o čo mám kázať. Ja hovorím, Bože, čo mám hovoriť? Ja častokrát napríklad sa mi stane, že niekto ma pozve a v duchu sa ocitnem, okamžite, ak mi dá tú pozvánku, sa ocitnem na tom mieste a vidím seba samého, čo kážem. Alebo sa mi stane, že počas toho času, jak má prísť tá služba, tak Boh mi dá slovo. Ja som nevedel čo. A Boh vyslovene porodil to slovo zo mňa, ako dneska, počas noci. A moje slovo pre dnes má názov, o čom svedčí skutočný duch proroctva. To je taká zaujímavá vec. A o koľko asi potrebujeme skončiť približne, aby som vedel čas? Dobre. Takže zamýšľame sa nad dnešným kresťanstvom, lebo ja nechcem len hovoriť to, že mám nejakú pravdu. Ja chcem kráčať v pravde, ja chcem kráčať v duchu a chcem ako kráľovstvo Božie viditeľné okolo mňa, okolo mojej rodiny, okolo nás a chcem, aby ten vzťah je ako keby viac, jak len morálka. Hej. Mnoho ľudí hľadá iba morálku. Ja nehovorím o morálke. Iba o morálke. Hej. Takže je mnoho morálnych ľudí vo svete, ktorí sú mnohokrát lepšie ako kresťania a nemajú Krista. Ale hovorím o niečom viac. Podstatou novej zmluvy a skutočného kresťanstva bolo vždy to, aby Boh učinil z človeka svoj príbytok.
a človek mohol chodiť spoločne s ním a prejavovať jeho prirodzenosť na tejto zemi. A keď som sa včera modlil a nevedel som, akým spôsobom sa vydať, kde sa vydať, Boh mi otvor si tú knihu, ktorú máš otvorenú už a začni ju čítať. No ja som mal otvorenú knihu Zjavenia a hovorím, Bože, čo mi to robíš? Pretože ja jednak na tú knihu mám úplne iný špecifický pohľad, ako v cirkvi uvidíte dnes. Ale druhá vec, je to kniha, na ktorú potrebujete poznať veľmi dobre Bibliu, aby ste jej porozumeli. A ja osobne verím, že to je kniha o zjavení Krista a o zjavení toho, čo sa udialo na kríži. A keď pôjdem do Zjavenia 19.8, je tam napísané, bolo je dovolené obliecť sa do čistého žiariaceho kmentu, čo je odev. To bol špeciálny odev z ľanu alebo z nejakého, proste z bavlny, nie z ľanu, ale z bavlny. To bolo rúcho, ktoré si obliekali v tej dobe ľudia z vysokej kvality proste. A je napísané, lebo tým kmentom sú spravodlivé skutky svätých. A začal som sa zamýšľať nad tým, Bože, čo to ty hovoríš? Čo mi to ukazuješ ty? Poďme sa nad tým zamyslieť. Skutočná spravodlivosť v našom živote nie je zjavená v tom, čo vyzdávame, ani v dogmách, ani v doktrínach. Tým nehovorím, že to nie sú dôležité veci, ale ani v náboženských skutkoch, ale v skutkoch viery. Skutočná spravodlivosť je zjavená skrze skutky viery. Hovoríme o spravodlivosti nie ako keby len o tej, že Boh je spravodlivý a že sme dostali jeho spravodlivosť. Všetci vieme, že keď sme sa znovu zrodili, jeho spravodlivosť nám bola daná ako dar, ale hovorím o niečom viacej. Že s jeho spravodlivosťou, to je to, kým Boh je, to reprezentuje to, kým Boh je. Nám bola daná jeho prirodzenosť. To, aký on je. A ja verím tomu, že žiť Božie kráľovstvo a tieto skutky a to, o čo usilujeme, rast cirkvi, všetky tie túžby a ambície aj dobre, ktoré máme mnohokrát v cirkvi, není ťažké, aby sa diali, keď my rozumieme tomu, že máme žiť jeho prirodzenosť. Nechať jeho prirodzenosť prúdiť cez nás. Pretože vtedy sa jednoducho kráča ľahko v tých veciach. Nie sú to veci, ktoré musíme usilovať celou ako keby silou. Ja netvrdím, že neprídu niekedy veci, kde musíš stať v modlitbe. Niekedy keď Boh ťa vedie do veci, zrazu vidieš, posluchneš Boha, ako keby sa z každej strany začali valiť na teba rôzne skúšky, rôzne problémy. A jeden brat mi to raz popisoval a hovorí, ono to je ako keď ideš proti rieke, ako keď struh by plával proti rieke a je tam silný tlak a potom zrazu prídeš do tej priehrady a tam už není tlak. Tam už je proste jednoducho uvoľnenie, hej, pretože tam není žiaden silný prúd vody. A netvrdím, že niečím takým ako neprejdeme, hej, ale túžim potom, aby môj život nebol iba o tých veciach, hej, ale bol hlavne o tom, že ľudia budú môcť vidieť uvoľnenie tej prirodzenosti z môjho života. A že sa vlastne nemusíš potom snažiť. Ja vlastne, je zaujímavé, jak včera jeden človek písal Hanke, že bol uzdravený počas tej prezentácie. A je to zaujímavé, pretože sme sa vôbec nemodlili za chorých. A ja som nad tým premýšľal, že jak je to možné vlastne. A ja som si uvedomil, že keď kráčame v ľahkosti Ducha Svätého, keď vzťah s Bohom není pre nás jarmom, ale je niečím pre nás jednoducho ľahkým, tak my sa nepotrebujeme usilovať o tie veci. V podstate, keď sa na to pozrieme,
Z dnešného hľadiska, tak toho, čo sa deje v cirkvi, vidíme veľa hluku, vidíme veľa kriku, vidíme veľa vlájek, vidíme veľa rôznych vecí. To je úplne to isté, jak sa dialo na hore Karmel. Bálovi proroci potrebovali kričať, Bálovi proroci potrebovali vydať nejakú silu, aby sa niečo udialo. A v skutočnosti to je presne ako keby dnes som videl cirkev. Snaží sa robiť kopu tých vecí a má pocit, že toho veľa spravila, ale v skutočnosti sa nestalo nič. A potom prišiel jeden muž naplnený ohňom Svätého Ducha a jednoducho bol to jednoduchý človek a keď povedal, proste modlil sa k Bohu, tak padol oheň na oltár. Nebolo potrebné vypôsobiť prebudenie, nebolo potrebné dav dostať do nejakého ohňa, hej. Jednoducho, jeden kazateľ raz povedal, keď je niekde oheň Svätého Ducha, nemusíš robiť na to reklamu, ľudia prídu. Eliáš povedal, nebude pršať 3 roky a nepršalo. A mnoho kresťanov by dnes povedali, Boh taký není. No a Boh taký je. Mnoho kresťanov by chcelo dnes kázať pohodlné evanjelium, ktoré bude vyhovovať ľuďom vo svete, politikom. Dneska vidíte, že kresťania sa napríklad v USA budú stretávať s politikmi. Ja neviem, či by Eliáša pozvali do Bieleho domu. Pretože skutočný oheň Ducha Svätého, myslím tu zapálenosť vo vnútri. Nie to, čo je povrchné. Jednoducho nebude ľudí len priťahovať niekedy, ale bude ľudí usvedčovať. Ale aby som sa dostal k tej podstate, k tým textom, ktorým sa chcem dostať, keď sa pozrieme na skutky apoštolov, tak vidíme, že Duch Svätý nepriniesol iba modlitbu v jazykoch. Je zaujímavé, že v tom krste sú prítomné určité obrázy alebo znaky. Vidíme tam vietor, vidíme tam oheň. Až potom ten konečný výsledok bola nejaká modlitba v jazykoch. Ale keď sa pozrieme na celú knihu skutkov apoštolov, vidíme ľudí, ktorí jednoducho boli obyčajní ľudia, boli pohltení Bohom a dokázali otriasť, 120 ľudí dokázalo otriasť nie len Jeruzalémom, ale celým svetom. Do niekoľkých rokov. Tým poznaným svetom. Dnes sa stretne 100 pastorov na rade cirkvi a nikto ani nevie v tom meste, že sa stretli. A to sú otázky, ktoré si potrebujeme klásť, pretože ja verím, že každý v tom živote svojom vníma, že áno, ja napríklad poviem za seba, áno, viem, že mám pred sebou ešte mnoho rokov, ale vnímam, že nemám čas strácať čas, že potrebujem teraz potrebujem zmeniť tie veci. Teraz chcem, aby môj život odrážal Krista. A keď prišiel krst Duchom Svätým, a verím, že to nebolo len jazyky, ale že to bolo zmocnenie žiť ten život, ktorý nám dal Kristus. A keď sa na tie skutky pozeráme, uvidíme v skutočnosti, že kresťanstvo nie je o tom snažiť sa žiť svojou mocou a schopnosťou, ale celá kniha je o prejavovaní Krista cez obyčajného človeka. Čo je teda ten duch proroctva? Lebo sme dali názov tomu, čo je duch proroctva. Alebo čo to znamená žiť pod duchom proroctva. A zjavenie Jána 19:10, ďalej pokračuje ten text o niekoľko veršov nižšie. I padol som mu k nohám, aby som sa mu kláňal, ale on mi povedal, stráň sa toho, som iba služobník, ako ty a tvoji bratia, ktorí majú Ježišové svedectvo. Bohu sa kláňaj, Ježišové svedectvo je totiž duch proroctva. A tu sa dostávame k niečomu zaujímavému. Lebo dneska vám ľudia povedia duch proroctvo a rôzne šialené veci, keď sa pozeráte na niektoré prorocké hnutia, mávanie vlajkami a budú vás brať do generačných kliadieb a do vnútorných uzdravení a úplne ako šialené veci, hej. A keď sa budeš zaoberať, čo je duch proroctva, tak prídeme na úplne iné veci.
Všetko, čo robí ten anjel, pretože anjel hovorí Jánovi, mne sa nekláňaj. On mu ako keby vysvetľuje, že zdrojom toho, čo vidí Ján v tom zjavení, není ten anjel, ale je to Kristus. Zdrojom toho, kto dáva tieto veci, je Kristus. A všetko, čo robí anjel, ako som hovoril, to zjavenie, prorocké videnie, ktoré má, on sa mu snaží vysvetliť, nie je to o mne, ale je to o Ježišovi. Ak žijeme svedectvo o Kristovi, čiže je tam prítomné svedectvo, tam sú dve dôležité slova, svedectvo a duch proroctva. Ak žijeme svedectvo o Kristovi, žijeme pod duchom proroctva. To znamená, že všetko v našom živote bude o Kristovi. Ja si uvedomujem, ako keby, odkedy sme vstúpili do tých vecí s tými kampaňami, tak na jednej strane, ako môžem povedať, že poznám Boha viac, ako som poznal predtým. Pretože musíme prechádzať určitými situáciami, ktoré nevieme vyriešiť v tele. A na druhej strane sme vošli do takých ako keby skúšok, období, a celé je to iba o tom, že vlastne si uvedomujem, že je to zápas medzi nami a Bohom, aby zničil všetko, čo je telesné. A mnoho ľudí chce vidieť tú vieru, chce vidieť tie veci veľké. Takže problém je, že my musíme dovoliť Bohu prevziať náš život pod kontrolu. A mnohokrát máme pocit, že sme dali tú kontrolu Bohu, lebo chodíme do cirkvi, lebo robíme tie úkony, a to nemusí byť vôbec to, jak Boh nás chce mať pod kontrolou. To sú všetko dobré veci, ktoré Boh chce, aby sme robili. Hej, ale rozumiete, kde sa snažím tú myšlienku ako keby posunúť, dostať, že je to niečo oveľa viac. Boh je v mojich rozhodnutiach, obyčajných, doma. Jak sa rozhodneme teraz? Hej, riešime napríklad, dostali sme sa do situácie, kde riešime ako keby financie pre rodinu. Niekoľkokrát príde za mnou Satan a proste hovorí, vráť sa naspäť. A Duch Svätý mi hovorí, už si zašiel príliš ďaleko, aby si sa vrátil. Nevrácaj sa. Pretože tie veci sú nepohodlné. Jednoducho, ľudia chcú žiť kresťanstvo iba vtedy, keď majú plnú chladničku, keď majú z čoho zaplatiť všetko a nie sú ochotní ako keby v úvodzovkách riskovať. Občas tie veci v našom živote, aby sme sa dostali do toho plného života v Kristovi, ja by som to pripodobnil k pôrodu. Jednoducho, každá žena, ktorá vynosila dieťa, to pozná určite, že teraz v nejakom období niečo sa v tebe formuje, tvoje telo sa mení, tvoje hormóny sa menia, výkyvy nálad sa menia, tvoje chute sa menia. Pamätám si, keď sa Monike začali meniť chute a proste to boli pomaranče a o jednej v noci skočby po McDonald's a boli to zaujímavé proste veci sledovať. A zrazu tam prišiel ten pôrod a prišlo to utrpenie. Prečo prišlo utrpenie? Lebo zrazu ty už vnímaš nielen to, čo nosíš v sebe, ale to telo. Ale keď si prešla tým utrpením a vzala to dieťa do rúk, tak všetko to ako keby pominulo. Lebo už máš to zasľúbenie vo svojich rukách. Jak Anna, ktorá sa modlila, ona trpela v srdci a zrazu mala toho Samuela. Zabudla na to utrpenie. A ja vám chcem povedať, pokiaľ zažívate takéto veci, možno zažívate teraz situácie, že hovoríte, no ja chcem, aby ten život Kristov bol zjavený, ale toto proste ako ja vidím, neviem sa dostať cez tieto veci vo svojom živote. Boh ťa priviedol na to miesto, kde je potreba zložiť telo, kde nemôžeš už ďalej žiť v tele. Už to není možné. Nemôžeš určite, my to poznávame v tej službe, čím ideme vyššie, že sú veci, ktoré nemôžeš vyriešiť v tele proste. Nejde to. Keď ti chýba 150 000 pred kampáňou 2 týždne, jak to vyriešiš v tele? To ani nezarobíš, pokiaľ nie si nejaký ako extra podnikateľ, hej. No jediné, čo ma viedlo k tomu, aby som to získal, ja hovorím, Bože, ja neviem, jak to mám získať.
Tak som sa začal postiť a modliť. Čo sa vtedy stane? Nepohodlnosť pre rodinu, samozrejme. A po pár dňoch prichádza ku mne do práce podnikateľ a priniesol mi takú tlustú obálku. A v nej 150 000 pre nás. No nie, viacej tam bolo. Bolo tam viacej, lebo v eurách nám to dával a ešte mi dal asi približne 15 000 pre nás s rodinou. Sú veci, ktoré jednoducho nemôžeš čakať. Keď sa chceš posunúť ďalej vo svojom živote s Bohom, nemôžeš čakať. Musíš dôverovať Bohu. A poďme sa vrátiť k tomu. Čiže, čo je ten duch proroctva? Lebo sme sa zastavili o tom, že anjel hovorí, že je to o Kristovi všetko, nie o tom, o ňom. A ak žijeme svedectvo o Kristovi, žijeme pod duchom proroctva. To znamená, že všetko v našom živote bude o Kristovi. Duch proroctva nie je len hovorenie o Ježišovi, čiže svedčiť o Kristovi, ale duch proroctva je, keď Ježiš žije cez teba tak, že tvoj život sa stáva jeho svedectvom. Lepšie povedané, jeho život pracuje v tvojom živote a je zjavený. Byť pod prorockým duchom nie je byť divný. Byť pod prorockým duchom znamená zjavovať Krista. Duch proroctva rovná sa Duch Svätý, ktorý zjavuje živého Krista tak, že sa jeho realita stane viditeľnou v tvojom živote. Duch proroctva je, keď Kristus nie je len zjavený pred tebou, ale je zjavený skrze teba, cez teba. To slovo proroctvo nás môže odkláňať niekde inde, ale to slovo proroctvo v tom texte je prepojené so svedectvom. A keď budete pozerať v tom kontexte, v tej knihe a na mnohých miestach proste inde, že je napísané, ako zvíťazili skrze krv baránkovú a skrze svedectvo. Tak zrazu nám to dáva úplne iný vhľad do toho, čo to znamená žiť pod tým, čo to znamená ako ten duch proroctva v našom živote, hej. V podstate proroctvo, keď si to zoberiete, proroctvo nemusí byť vždycky prorocké slovo, lepšie povedané, nemusí byť vždycky o budúcnosti. Niekedy zjavuje prítomnosť. Niekedy zjavuje minulosť. V podstate je to o zjavení. Celý ten dar je o zjavení. Keď teraz to pôjdeme nižšie a zoberieme ten dar, tak je to o zjavení, o nadprirodzenom zjavení niečoho. A to, že žijeme my prorocky, znamená, že žijeme ako Kristus. Nie, že žijeme divne. A ja si pamätám, raz sme prišli na jednu konferenciu kázať s Monikou a mali sme tam našich učeníkov a teraz tam ľudia mávali vlajkami. Veľké veci proste, hej, a teraz je tu krv Kristova, teraz tu je Božia prítomnosť, tak zlatú vlajku zobrali. Ešte medzi tým nás poudierali niekoľkokrát. Potom sme kládli na tých ľudí ruky a diali sa zaujímavé veci teda. Možno, že z niektorých z nich ani neboli znovu zrodení. Pretože to boli všetko emócie proste, hej. Mňa fascinuje na Ježišovi jedna vec. Nechcem sa odkláňať k tomu proroctvu, aby sme to zle nepochopili, ale fascinuje ma na Ježišovi jedna vec. Že bol schopný povedať presné slovo žene u studni, bez toho, aby bol divný. Bez toho, aby musel, jak som počul raz v Prahe, že dvaja ľudia vošli s vidlami do električky a zapichovali draka. To sa dnes v cirkvi deje. A Ježiš bol schopný bez týchto blbostí povedať to slovo. Prečo? Pretože Boží život, Svätý Duch ho mal, on patril Svätému Duchu, ale ja neviem, ako to mám inak povedať, bol podriadený Svätému Duchu najlepšie. Duch proroctva rovná sa svedectvo Ježiša. On zjavuje Krista, ukazuje, že Kristus je centrom, zameriava sa na Krista. A Ježiš rovná sa naša spravodlivosť. A spravodlivosť
sa prejaví v skutkoch. Čiže vraciame sa k tomu prvému textu, obliekol ich do toho bavlneného rúka čistého, ktoré bolo, je napísané, spravodlivými skutkami tých svätých. Čo je teda dôkazom toho, že naozaj Kristus je zjavený v cirkvi? Že jeho prítomnosť je zjavená cez nás v cirkvi. Alebo cez cirkev. Neexistuje iný dôkaz ako skutky spravodlivosti. Nie sú to emócie. Není to ani to, že ľudia popadajú. Tie všetky veci sa nám ako dejú na zhromaždeniach, ale není to to. Pretože podstatou je to, že nejak ten Kristus musí byť zjavený. A to je iba cez život, že to žijeme. Že žijeme skutky spravodlivosti. Čo osoží, bratia moji, aj keď niekto hovorí, že má vieru, ale nemá skutky, či ho môže taká viera spasiť? Ak brat alebo sestra sú nahí a chýba im denný pokrm, čo im osoží, ak niekto z vás povie, choďte v pokoji. Zahrajte sa a najeste sa, no nedáte im, čo potrebujú pre telo. Tak aj viera, ak sa nedokazuje skutkami, sama o sebe je mŕtva. Ale niekto povie, ty máš vieru, ja mám skutky. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti ukážem vieru zo svojich skutkov. Ty veríš, že jeden je Boh a dobre robíš. Ale aj démoni veria a trasú sa a tak ďalej. Poznáme ten text. Je napísané, že Abraham nebol ospravedlený iba z viery, ale z viery, ktorá mala skutky. Pretože musel niečo urobiť. Viera jednoducho koná. Viera není, že verím vo svojej hlave, že Ježiš je Pán. A to je úplne k ničomu. Tomu veria aj démoni. Keď hovoríme o duchu proroctva, hovoríme o svedectve Krista. Skutočným svedectvom Krista je prejavený v skutočnej viere, ktorá zjavuje Božiu prítomnosť v našom vnútri. Duch Svätý samotný svedčí o tom, že patríme Kristovi. Jak Duch Svätý svedčí? Cez skutky spravodlivosti. Pretože nie je možné robiť niečo, alebo inak to poviem, mačka nemusí sa tváriť, že je mačka. Hej. Pre mačku je normálne mňaukať, je normálne sa hrať občas a loviť. Nikdy ju neuvidíš robiť hav. A zase, to je ten charakter. A pre nás to není, že musíme sa do toho na silu dostať. Keď my sa podriadíme svoj život Kristovi, tak, jak on chce, a to nemusia byť len tie veci, ktoré poznáme, ale pýtať sa, Bože, chceš, aby som televíziu mal? Ja napríklad televíziu nemáme, lebo viem, že nemôžem mať televíziu. Tak on začne pracovať v tom živote cez teba a nebude to žiadna námaha. Prečo? Lebo už tam není žiadne trnie, ktoré uhasí na slovo. Už to slovo pracuje v tebe. Duch Svätý ťa vybiedza, aby si konal. Hej? Mnoho kresťanov sa snaží žiť duchovný boj dnes a robia divné veci. Alebo sa snažia najprv vybojovať veci a potom žiť správne, ale tak to nefunguje. Tým narážam na mnoho ľudí, ktorí dnes riešia problémy vo svojom živote a miesto toho, aby sa podriadili Kristovi, budú riešiť vnútorné uzdravenie a prekliatia, budú chodiť na rôzne kurzy. Včera, keď sme sa rozprávali s Hankou, tak som bol prekvapený, že ľudia platia 1000 korún za kurzy nejaké. Minulý týždeň mi písal človek, že nejaká ženská robí za 250 € mentoring. Ja hovorím, za celý svoj život som nezrobil mentoring pre učeníkov za peniaze. Tak to nefunguje, že najprv si vyrieším. Rozumiete? Je to jednoduché, ja to zjednoduším. Zanechať svoj život a proste žiť v Kristovom živote. To je všetko. Skutočná viera nie je mentálna ani stotožnenie s tým, že niečo je pravda. Je to poslušnosť a odovzdanie sa. Ja to zrýchlim trocha, lebo chcem naozaj to celé prejsť. Viera zjavuje spravodlivosť. Ak si bol naozaj ospravedlnený pred Bohom a bol ti daný dar spravodlivosti, jediným svedectvom o Kristovi v tvojom živote, ako som už hovoril, sú skutky zjavené cez vieru.
Povzbudzujem vás teda, bratia, pre Božie milosrdenstvo, aby ste odovzdávali svoje tela ako živú, svätú, Bohu príjemnú obeť. Ako vašu rozumnú službu Bohu. Prečítajte si doma, keď tak Rimánom 12 a meditujte nad tým, čo sme dnes hovorili v kontexte s týmto textom. A tu sa dostávame k bodu, kde potrebujeme pochopiť, že nie je možné, tu je tá hlavná vec, nie je možné žiť novozmluvný život, nie je možné prejavovať toto svedectvo o Kristovi a Kristus, na ktorého sa dívame, nie je Kristus, ktorý je zjavený pre nás v duchu. To znamená vidieť a dívať sa na vzkrieseného Krista a na atribúty, ktoré má teraz po vzkriesení v nebi. A tieto atribúty neukazujú len niečo o Kristovi, ale o tom, kto je Kristus nielen v nebi, ale v našom srdci a to nám zjavuje, ako ho máme prejavovať. Veď nás ženie Kristova láska, čo sme pochopili, že ak jeden zomrel za všetkých, všetci zomreli. To je prvá vec, už si zomrel s Kristom. A za všetkých zomrel preto, aby tí, čo žijú, nežili viac v sebe, ale tomu, ktorý za nich zomrel a bol vzkriesený. Preto odteraz nikoho nepoznáme podľa tela, aj keď sme poznali Krista podľa tela, ale teraz už nepoznáme. Teraz už nepoznáme Krista podľa tela. Mnoho ľudí by chcelo sa vrátiť do dôb apoštolov a jesť s Ježišom. A ja hovorím, to by bolo oveľa ťažšie pre teba, jak poznať Ježiša, ktorý je vzkriesený. Pretože by si stále pred sebou videl človeka. Oni museli byť vyslobodení z toho, ale jak to povedal, oni mali predstavu Ježišovi. Ty zasadneš na trón, ty budeš kráľovať v Izraeli a Ježiš mal úplne iný plán. Ježiš zrazu odišiel a poslal im Ducha Svätého, pretože hovoril, to bude lepšie. Už ma nebudete, už moje telo nebude limitom pre vás, pretože ma budete vidieť v duchu. Taký, aký v skutočnosti som. Uvidíte môj celý majestát, taký, aký som, ktorý ste neboli schopní vnímať, keď som bol s vami v tele. A potom ten text pokračuje o novom stvorení, ale to nebudeme ďalej čítať. Takže duch proroctva rovná sa svedectvo Ježiša. Niečo preskočím. Keď sme hovorili o tom Kristus v tele a Kristus v duchu. Aký je Kristus v tele? Kristus v tele je ukrižovaný Kristus, je nesúci hriech. Je to ponížený Kristus, ale Kristus v duchu je víťazný, je vládnúci a je kráľov kráľ. A mnoho kresťanov dnes nevie vojsť do toho života v Kristovi v plnosti, pretože stále sa díva na Ježiša, ktorý visí na kríži. Na Ježiša, ktorý zomrel. My stále hovoríme, Ježiš zomrel za moje hriechy. Super, ale Ježiš bol takisto vzkriesený, aby ja som bol vzkriesený spolu s ním. Rimánom 6. kapitola. Boli sme jedným krstom pochovaní v smrť a jedným krstom vzkriesení k životu. Prečo potrebujeme zjavenie Krista? Ak vidíš len, to sme vlastne hovorili, ja sa rýchlo posuniem, pretože to rýchlo chcem prejsť naozaj celé. Galatianom 5:17. Telo bojuje proti duchu a duch proti telu. Problém nie je, že ako keby niektorí ľudia sa snažia a nefunguje to. Problém není v tom, že sa málo snažíš. Problém je v tom, čo vidíš, na koho sa dívaš. Telo vyťazí tam, kde chýba zjavenie Krista. Ale ak máme zjavenie Krista, vyťazí náš duch. Už nežijeme v tele, ale žijeme v duchu. A tu sa dostávame na záver. Jeho oči boli ako plámeň. Zjavenie 19 ďalej pokračuje. Jeho oči boli ako plámeň ohňa. Na hlave mal mnoho diadémov. Napísané mal meno, ktoré nepozná nik, iba on. Oblečený bol do plášťa zmáčaného krvou a jeho meno bolo Božie slovo. O kom hovorí? O Kristovi. Nebeské vojska ho sprevádzajú na bielých koňoch, oblečené do bieleho čistého kmentu. Do rúcha. To sme my. To nehovorí o nejakej budúcnosti. To je teraz. To je Kristové telo. Tak, jak on ho vidí. Z úst mu vychádza ostrý meč, aby ním bil národy.
Bude nad nimi vládnuť železnou barlou a sám bude šliapať list vínom rozhorčeného hnevu všemohúceho Boha. A na plášti a na bedrach má napísané meno Kráľ kráľov a Pán pánov. Teraz, tie posledné detaily, ktoré preberieme a skončíme. Čo to znamená pre žijúceho kresťana? Ak sa dívame samozrejme na neho, chápeme, kým v ňom sme. Tie obrazy, ktoré tam sú, nám môžu ukázať, kým on je v nás a ako my môžeme žiť. Oči ako oheň. To znamená, všetko vidí, nič není pred ním skryté. Človek, ktorý chodí v duchu. Nie sú skryté veci nielen Božieho kráľovstva pred ním, ale ani veci tohto sveta. Je napísané, Ježiš nepotreboval sa ich pýtať na nič, pretože vedel všetko o nich. Žijeme v pravde, nie v skrytosti. Máme rozlišovanie skrze ducha. 1. Korinťanom 2.15. Duchovný človek posudzuje všetko. Nežiješ proste v tme. Duch v tebe odhaluje pravdu. Ďalší atribút, ktorý je spomenutý, mal mnoho diadémov. To je jeho autorita. Absolútna vláda Krista. Lukáš 10.19. Dal som vám pravomoc nad všetkou silou nepriateľa. On je autoritou, ale je autoritou skrze nás. Ak my žijeme v tomto duchu proroctva, alebo v tom svedectve proste o Kristovi, on je jednoducho to autoritou, nemusíme sa snažiť. Kresťan nemá len ochranu, má autoritu. Plášť v krvi zmáčaný, víťazstvo skrze obeť. Zjavenie 12.11. Víťazili sme skrze krv baránka a slovo svojho svedectva. To je tvoje víťazstvo nestojí na tebe v tvojom živote, ale na Kristovej krvi, ktorá ťa očistila, ospravedlnila a postavila ťa do víťazstva. Meč z úst, vidíme tam, že tam je meč spomenutý. Že jeho slovo má súdiť a víťaziť. Efežanom 6.17. Dostali ste meč ducha, ktorým je Božie slovo. Kresťan nebojuje snahou, kresťan nebojuje názormi, kresťan bojuje slovom Božím. Keď hovoríš slovo, uvoľňuješ autoritu z neba. Kráľov kráľ, konečná vláda Kristova. Rímanom 5.17. Budú s ním kráľovať v živote. Ty sa neklesáš pod okolnostiami. Ty kráľuješ, rozumieš? Ty kráľuješ spolu s Kristom, lebo spolu s ním si bol posadený v ponebeských oblastiach. Ty už nie si tam na kríži spolu s ním. My sme spolu s ním šli na kríž, ale nezostali sme tam. Ani sme nezostali v hrobe, ale sme posadení v ponebeských oblastiach. A kráľujeme spolu s ním. To znamená, že vládneme v tomto svete. Že okolnosti nemajú moc nad našim životom, že choroba nemá moc nad našim. Ja verím, že rozumiete tomu. Ja sa to snažím ako všetko rýchlo prejsť. A Kristus v Zjavení 19 nie je len obraz na obdiv. Je to realita, do ktorej sme boli všetci vťahnutí. A je tam jedna zaujímavá vec. Ktorá ma strašne fascinovala. A ja k nej preskočím. Kristus, ktorého vidíš v duchu, sa stáva životom, ktorý žiješ v tele. A je tam zaujímavá vec, ktorá bola napísaná ešte ako jeden atribút pri Ježišovi v tej 19. kapitole. Tvoje meno, jeho meno je tajomné. Nik ho nepozná. Premýšľal som, čo to je. Verím, že toto mi zjavil Duch Svätý. Najprv prečítam nejakú poučku k tomu v úvodzovkách a potom to hneď rozoberiem a končíme. V biblickej kultúre meno vyjadruje podstatu bytosti. To, že ho nikto nepozná, naznačuje, že Ježišové božstvo a jeho plnosť sú nevyčerpateľné. Aj keď ho poznáme ako spasiteľa, stále je v ňom hĺbka a tajomstvo, ktoré presahujú ľudský rozum. A Boh ostáva proste Bohom, hej. A teraz, to meno nik nepozná v plnosti. Ale keď duch zjavuje Krista a keď my vidíme Krista v duchu a žijeme ho v tomto tele, v tomto živote,
jeho meno, teda jeho charakter a sláva sa postupne odhaluje nielen v našom živote, ale pre ostatných. To je sila. My sme vlastne stvorení preto, aby sme odhalili Božie meno v tomto svete. Aký je Boh? Lebo Božie meno to nie je len Ježiš, to je to, aký on je, aký má charakter. Ján 17.3 hovorí, keď sa Ježiš modlí, aby poznali teba, živého Boha. Čiže poznávame ho, ale nikdy ho nevyčerpáme, ale zároveň Duch Svätý ho odkrýva. To tajomné meno nie je len niečo, čo máš vedieť, ale je niečo, čo sa má zjaviť v tebe. To meno, to je meno, ktoré máš ty odhaliť. To není meno, ktoré Boh tají, aby nám to neukázal. To je meno, ktoré on chce odhaliť cez teba. Kristus sa nezjavuje len ako poznanie, ale ako život, ktoré sa stáva viditeľný v človeku. To meno nik nepozná, ale my ho môžeme odhaliť. To je to zjavenie synov Božích, o ktorých hovorí proste písmo. Vieme to ďalej. Poďme sa modliť. Mohol by si pustiť tú hudbu kľudne k tomu. A je to niečo, čo potrebuješ, ako keby nemôžeš to počuť len odo mňa. Potrebuješ nad tým meditovať a potrebuješ to mať zjavené v duchu. A zjavené to budeš mať iba vtedy, keď naozaj môžeš prísť úprimne pred Boha a povedať, zjav mi toho Krista, ktorý žije, nie toho, ktorý zomrel. A tvoj celý život sa zmení. Celý život sa zmení. Modlite sa v jazykoch teraz, kľudne. To sú veci, kedy začnú za tebou deti prichádzať tvoje a začnú mať skúsenosť s nebeskými vecami. To sú veci, kedy už nie si na to sám, ale začneš zrazu s anielmi spolupracovať a nie je to ťažké. Pretože v skutky boli o nadprirodzenom živote kresťanov. Ty môžeš zažívať tie veci. Ťa uctievame, Duchu Svätý. Ja sa modlím, Duchu Svätý, odkryj nám živého Krista, skrieseného Krista. Aby sme zjavili tvoje meno, ktoré je síce tajomné, ale ty ho môžeš odkryť cez náš život. Ty môžeš odkryť svoj charakter cez náš život. Ja verím, že mnohí ste volali po kľúči. Bože, chceme, aby ľudia prichádzali na toto miesto. Chceme prosiť tie veci od teba. A Boh hovorí, toto je ten kľúč, toto je tajomstvo. Živý Kristus, skresený Kristus, s ktorým si posadený. Kde nie si chvostom, ale v ňom si hlavou. V ňom vládneš. A tá najkrajšia vec, môžeš zjavovať tajomstvo jeho mena na tomto svete. Duchu Svätý, modlím sa, tak ako v skutkoch prišiel tvoj vietor, ktorý predstavuje život. Život, ktorý oživil suché kosti v Ezechielovi. A dal im mäso a dal im pokožku a dal im krv, aby prúdila v ich žilách a stala sa z nich armáda. Tak ja sa modlím, Otče, aby tvoj Duch Svätý sa zjavil ľuďom v ich životoch ako vietor. Modlím sa, aby sa zjavil ako oheň, ktorý zapálil Mojžišové srdce pre vyslobodzovanie ľudí z Egypta. Zjav sa ľuďom vo svojej plnej sláve. Vťahni ich do vzťahu. Vťahni ich do hlbokej lásky. Vťahni ich hlbšie do modlitby, do slova, do postu. Zapal ich srdce pre veci, pre ktoré neboli zapálení. Zober od nich aj povinnosti, ktoré možno boli nejaké bežné, ale uhasi dali to slovo Božie v ich srdci. V mene Ježíš. Halelúja. Amen. Amen.